ani jednu z tvých řas. Do tmy se koukám, hraju si písničky tví. To Monaghan hral. Hej, dobrý deň. Teda, ahoj. Po prvej káve a AFK. Dobre, už je tu. Hezky, dáme si Monaghana. Len tak, for fun, nech sme furt na desiatkách. Sem tam dojde aj ukážkový replay z nižších týrov, takže... Je ako no neukáž to svetu, keď sa tí chlapci a devčata snažili v tej hre. No. A Monaghan je... Monaghan ani... Ja ani neviem, či... Ja osobne sa musím priznať, že ja teda akože... Radšej hrávam samozrejme aj top tierové hry. A má to dosť javný akože význam, že prečo. Pretože ako nále hráte nižší tier ako je 10, tak v podstate stále riskujete, že budete akože bottom tier alebo low tier. To znamená, vždy bude niekto, kto bude hrať s lodičkou, ktorá je proste z vyššieho levelu ako ste vy sami a tým pádom sami si dobrovoľne sťažujete hru. Nie často sa podarí v podstate mať buď vyrovnaný tier, to znamená všetci máte rovnaký, alebo dokonca taký ten special effect, že by ste doslova boli vy ten top tier. Takže, no v tomto prípade to bolo tak, že on bol 6 a bol medzi 6 a 5, čož teda aspoň niečo, že teda OK. S dedečkom sa to hralo ľahšie aj akože v top tíre, lebo dedečko je predsa len dedečko, primárne učené na to, aby spotovalo a torpilo. A keďže torpeda sú výzbroj, ktorá je takzvané, má najmenšie percento šance na zasiahnutie. Aj napriek tomu, že sa to nezdá, ale uvedomte si, koľko za hru vypustíte fyzický torped a koľko z tých torped dokážete reálne trafiť. Takže tým pádom veľa sa neočakáva od toho. Keď natrefáte torpeda, je to super. Keď ich netrafíte, je to horšie, ale ešte stále, pokiaľ ste dedečko, ktorý má smoke, tak si viete pomôcť nejakými tými hitmi, ohníkmi a podobne, takže... Takže takto na úvod. Aj s piesňou na perách. Pane Bože, Stiller 007, no tak to už. Nie toto, takéto James Bondy boli. Ja tým pádom som chcel len akože povedať, že v podstate tieto, a aj napriek tomu, že všetky tie vody mám, tak nehrávam tak často tieto možno low-tierové veci a aj ľudia na tom streame, keď chcú si kúpiť nejakú loď alebo chcú si zobrať nejakú loď, tak nikto sa väčšinou fakt nepýta na low-tierové veci. Každý sa v drvie väčšine prípadov proste pýta na keď už tak minimálne tier 8 a fakt v obrovskej drvie väčšine prípadov za frička samozrejme tier 9, keďže čo iné by tam bolo a potom všetko oceľ, uhlie a nejaké tie výskumné body, samozrejme všetci sa bavia o tier 10, takže preto aj tieto low tiery sa veľmi ani nepreberajú ani v rámci streamu, ani v rámci ničoho. Tak je to vždy potom také strašne super, že niekto má nejakú v podstate lodičku na tier 4, 5 či 7 a rád by sa s ňou pochválil. No čo tie torpida dojdu? Oksa. Nedošli. Nedošli. Piotr Veliký tam stojí úplne na parádu. A? Tak došlo, to jedno, to stačilo. Tak to je halus. Kámo. Ja si hovorím, že ten Piotr som zastavil jak úplný šéf, ty kokos. Učko bolo tak vysoko, akože... Tak málo pod hladinou, že dostal aspoň nejaký hit, ale ako hodne malý. Uvidíme, či Godi ho bol aj vybombardovať tými hlbinnými náložami. Niekde za ním je úsol. No ja by som išiel po dedečko, lebo dedečko ťa bude svietiť, ale takto zase ja som... Lojsko psychopat. Nie, to som nepovedal. To som... O, ty kokos, tak dúfam, že Bomber toto video neuvidí, lebo po tejto vete, kámo, ja som skončil. Fúha. Godíku, choď po ňom, dúfam, že... Poď, bombičky Gčko a ideš. Vybombarduj tú hnusnú svinskú ponorku. Kokso, ľudia, zajtra je super update, no tak od zajtra to bude srandy kopec. Teším sa jak na Vánoce. No, už sa to tu. To je ono. Už tu padajú Gčkové bomby.
hlbinné, protiponorkové. No poďme. Bude nejaký hit? Ponorka sa otočila niekde. Nové bombičky máme za odteraz 10 sekúnd. Tak snáď. Takže vlastne dali sme jedno torpedko do Piotra a snažíme sa tu zrekiť ponorku, ktorá tu medzi tým torpí asi Fuso. Alebo ho tam torpí tá T-22, zjavne to bola tá, ktorá tam dávala ten smoke. RPF-ko nám ukazuje úplne iným smerom. Kokos, dívaj sa na to, na týchto loutyroch všetci ľudia pokope v dvoch štvorcoch okolo vlastného kepu, ako... No jo. Má? Svietime, ponorka je za nami. To je on čo, poď. Budíku, poď. Go, dí, dávaj. To je ono, už nemá kapacity ponoru, už je predali. Výborne. No jo. Asi ne. No jo. Kámo, jak to s ponorkou neodhadneš? Ježišmaria, Lovenhardu takto vyžral. No toto nene. Takýto vyžerkil. No fuj, tajbl. Tak. Bola to tá T-22 podľa minimapy. Inak keby náhodou niekto zas nevedel, tak minimapa to je tá strana napravo. Dole. V pravom spodnom rohu. Viete si ju pluskom zväčšiť, mínuskom zmenšiť, pluskom zväčšiť, mínuskom zväčšiť, hej, akože. Pre tých, čo by sa nevedeli orientovať, že prečo niekedy vidím lode, ktoré akože nesviete priamo na monitore, ale viem, že tam tá loď bude, pretože na tej minimape tam tá loď smerovala. Takzvane predvídam. Inak pozerám, že Monaghan má len dve predné dela a torpedom je tých v strede. No to som ti ani netušil. Tak to nebude veľmi gamboltová táto lodička, to možno tak na torpe nebude fajn. Jakože ale za tisícku na výstrel to není úplne špatné. A trajektória dopadu tých strel tiež není úplne najhoršia. No. Rozjezdy pro hviezdy. Pekne. No, tak ako? Jako nebudem vám klamať, začína sa mi tá loď páčiť. Inak, neviem, či vy máte tú tendenciu, keď pozeráte takýto nejaký replay. Aj s môjim komentárom, že či si proste poviete, že keď ten človek to zahral s danou loďkou strašne fajn a strašne dobre. Tak máte doslova chuť si, pokiaľ to loď máte pri stave, normálne si zapnúť lode a povedať si, jej, to je také ľahké, že ja si chcem dať taký damáž, hneď sa idem potešiť. Lebo ja to fakt väčšinou pri tých vašich replayoch mám proste, je to tak, no. Kámo, ten Monaghan má aké torpeda, keď je na týre 600, čo, on má 9-ky, 8-ky, ja sa rovno musím pozrieť niekde. Čo to je za srandu, však on ich torpí na vzdialenosti, ktoré by som ja v živote neočakával do DDčka na týre 6, počkaj. Dáme si, že Monaghan? No, hovorím, nepamätám. Ježiš, ne, Monarch, čo som zostal napísal, páne Bože. Však čo si sa zbláznil? Monaghan? Monaghan? Torpido. Dosah. 9,2. Ty kokot, na týra 6 je hodne dobré. Jako to není špatné. König bude skönigovaný. Oj, tak to je smola. Ale myslím, že Mackenzen sa tomu už nevyhne. Toto je najlepšie torpenie, aké môžete urobiť. Počkať si v podstate loď, ktorá ide okolo ostrova. Tým pádom tá loď nemá veľkú šancu zatočiť. A pokiaľ tým pádom tá lodička nemá aktívne hydro, tak v podstate to len bude papať. Myslím, že jeb.
Teda bum bum bum. A tu du dun tum. No jo. Je to tak. Je to tak. Myslím, že tam by sa oplatilo delami. Ja bych tam strelal delami teda osobne. Ou, oh, hm, hm. Dobre, to ako už teraz si mohu mať krakena. Lebo ponorku ti dosť nešťastne vyžrala letadlovka a jen toho typka s 1000 HPčkami je akože si mohol úplne kľudne domlasknúť a doklepnúť. Jasné, rozsvietil by sa, ale vzhľadom na to, že to má proti sebe len fuso, fuso a fuso, tak ako nepredpokladám, že 3x fuso by po ňom zrovna vystrelo za 2 sekundy. No, my máme zatiaľ ničiváka, první kill je 63 kg. Už teraz je to myslím, že hodný nadpriemer. Pretože ako stále opakujem, tie DDčka majú veľmi, veľmi malé damáže. Priemerne to je to, čo stále spomínam, tie torpeda sú v podstate, jak to mám povedať, najmenej efektívna výzbroj, tak? Bude ten správny odborný výraz. Vlastne väčšia šanca, že trafíš niečo delom, ako že trafíš niečo torpedom. Pretože tých torped fakt vypúšťa tie šialené veľa z každého. Z každej lode, ktorá má torpeda, a tie torpeda nemajú takú proste efektivitu zásahu. Ale je to tak. Ja už rozmýšľam nad tým, jak si urobím druhú kávu. Mám pred sebou minimálne ďalšie dve nakomentované videá, teda ktoré potrebujem nakomentovať, na ktoré sa veľmi teším. A mali by ste sa aj vy. I'm out. Nothing but aerial attack. Jakože... Chudák dostával lietadlové lode. Vidíš, teraz to fuso to videlo, ako pokiaľ to fuso je normál, tak bude točiť. Ako má v niku 007, nemá kamufláž, tak povedzme, že tá normálnosť tu trošku absentuje. 1, 2. Pekne. Pre istotu. Ježiši Kriste, Pane Bože na nebesiach. Kámo, tak z teba nebude James Bond. Tak, toto bol jak Pokémon, chytí všetky, no to je úha. Úha, tak dve bitevky vytorpené z full HP na nulu, no hodne. Toto je hodne nechutné. Pardon, no to je... Toto je moc. To už je moc aj na toho konia. Takto nechutne zrušiť dve úplne fullové bitevky. Je pravda, že pán Steever 007 teda ako si preto došiel doslova do písmena, ale ako so šestkovým dedečkom mať skoro 100 tisícový damage, kámo. To už, hej, no. Hold. Keď sa ti hra podarí, ako není o čom. A to pripomínam, že nebyť výžeru na ponorke, a keby vystrel na tú... Čo to tam bolo za tú lodičku? Už si nepamätám, počkaj, musíme sa pozrieť do tabulky, čo na to tam... König tuším, áno. Mám taký dojem, keby vystrel na toho Königa, tak ako už v tejto chvíli máme 6 kg. Keby mu nevyžerala tá ponorka, a vlastne Bayer má 1 kg, on má 4 a Lovenhard má 2, no. Tak zrovna ten Lovenhard mu tie 2 kg, ktoré má, on tak mohol mať toto jeho gody. A to ešte tá letadlovka z tej okraj mapy už nemá kam ísť. Joj, mama, prečo ja tam vidím normálne, už teraz tam... Normálne tam vidím toho krakena na tej letadlovke, kámo, fuj. A to si zober, že on s tou lodičkou bol doslova na jednej časti mapy a celý ten enemácky tým z normálne, ja neviem, či s piesňou na perách, s radosťou a úžasom k nemu doplával, a hlavne tie bitevky, ktoré úplne zdrhli vlastne od všetkých svojich lodí, zgrúpili sa, jak taký, nechcem povedať čo, a normálne si proste povedali, že však to je normálne. Jako, takhle to má bejt. Teraz trošku akože... Lol, kámo, tak tie torpeda sa nabíjajú, ale pekne rýchlo. To druhé torpedo na široko, ja tomu chápem, ja to robím tiež. To je v prípade, že by sa to začala hýbať. Skoro by som sa sústredil na tie DDčka pred sebou. Alebo na toho Vestra normálne strelal, keďže aj tak svietiš, takže... Ale v podstate nič ťa... Ježišmaria... Ježišmaria, hneď mu spravil. Na tri torpeda zabil lietadlovku. Tak to nemyslíš vážne.
druhý ničivák a vypnúť. Mama. Tak ako, ja som videl výsledok, ale že to bolo takéto, no fuj, table. Páne Bože. Toto čo už bolo. A to sme mohli mať akože 7 kilov. Ostávajú proti nám 2 DDčka. Keby teraz... Keby teraz akože doslova si dal smoke, tak strieľal. Tak toto ešte mohlo byť zaujímavé, ale ide bližšie. Jako v tejto chvíli ja už ani nemôžem vyčítať, že doslova mohol byť nenažraný akčnejší a že v tejto chvíli toto mohol proste akože dobuchávať ľahšie, lebo mám taký úplne spotený dôvod, že LOL 58 ešte ma dal sponca. Mexiku dohorel, no LOL. Tak to je kill číslo 8. A hra skončila, lebo jeho vlastne týmto kepol. Mami, tak to nemyslíš vážne. Ty kokos, tak ja... LOL. Takto, dobre. Tak keby Gody akože bol akčnejší, tak tu má 8 kilov. A dokonca 9. mu práve stal v smoku, vedľa ktorého bol len on sám. Takže mohol mať normálne, regulérne 9 kilov z 12, kámo. Fú, a to ako, to ne, že by sme so 6-kovým dedečkom mali aktuálne málo, ne, že by 5 kilov, 2 ničivaky a 140 bolo málo, ale... Kokos, ty si mal mať 9 kilov, no to je nechutné. Čo to je za loď? Ja to asi idem hrať normálne, čo to je za loď? Ten Monegen, kokos, to, jak ich tam rozbil? Jako pozor, to sú všetky, takže 2000 bez expo na 6-kách, to je už Brutus. Veser full, Mackenzen full, ožišmarja, to fúso, ten Stiver, no pane bože. No to boli chlapci toto. No jo no. Ako, jak to zarába? 460 tisíc v čistom na týre 6, no tak... Jako, kde sa na toto hrabu tanky, na tie zárobky, že? Pú, Gody, no. No, tak to, keď si sa ma pýtal na streame, že môžem ti poslať replay, mám taký pekný. To si mal povedať, čo máš za replay. Kámo, toto bola nechutnosť, ale... To bolo nechutne pekné, normálne nechutne krásne. Fuj ty vole, jak ich tam ale hnusne zničil, to je až moc, toto. Nič, Gody mu zakážeme hrať Monegena a ty kokos, však. Fakt, on mohol mať normálne ľudia 9 kilov. Však je to normálne mať 9 kilov v jednej hre, z 12. To, ako wow. Gody, díky moc, tak ľudia, tak toto sa muselo páčiť proste, tu ani není o čem. Fuj. Nič, toto na ráno po prvej káve, ja si musím robiť druhú kávu, lebo... Ja som nečakal až takýto výkrm hneď na úvod. No nič no, tak počujeme sa v ďalšom videu a toto je ďalšie, samozrejme viem už čo budú. No lol, tak toto je pekný úvod do dnešného dňa. Hezky, pekne, výtečne. OK, no, zatiaľ, to je papa.